No hello guys, vítajte pri mojom ďalšom dni v Sydney. Dneska ráno sme začali spinningovou class v mojom gyme a plán na dnes bol nasledovný. V Sydney sa raz za rok zvyšuje rent a it's time of the year, kedy aj nám zvyšli ten rent, tak sme sa rozhodli, že možno by sme sa presťahovali, ak by sme našli niečo super. Takže išli sme obehnúť pár bytov. No a poviem vám, momentálny real estate market v Sydney je úplne príšerný. Tie byty sú tu veľmi staré, extrémne predražené a prídete na obhliadku a je tam ďalších 60 záujemcov, ale tie byty vôbec za to nestoja. A je to extrémne drahé, ale tak samozrejme ľudia nemajú kde bývať, tak sú ochotní za toto platiť. Myslím, že tento stál 850 na týždeň. Ja som sa ešte zastavila pár obchodíkoch a samozrejme som si chcela kúpiť konečne niečo od Road, lebo už sa predáva aj tu v Austrálii, ale samozrejme všetko bolo sold out. Odniesla som si túto misku a návliečky, tie som rovno aj oprala, lebo som sa opäť tešila, že si ich rovno navlečem a tak aj bolo. A voilà, tu je finálny výsledok and I'm obsessed. A potom večer sme sa ešte vybrali na ten Candlelight koncert s pesničkami od Fred Again a bolo to extrémne zaujímavé a vrelo odporúčam. Takže to by bolo z môjho dňa všetko a vidíme sa na budúce. Bye!